Dove è Rano? Rano? Čo, koľko je hodín? No, v noci si sa nad tým veľmi nezamýšľal. Kedy si včera, teda dnes, prišiel domov? Okolo druhej. To je zaujímavé, že keď som išla na vecko okolo štvrtej, tak som ťa nestretla. No, tak som prišiel trošku neskôr. No, kde si bol? A čo robíš? Na pive s kamošmi, veď som ti písal. Menej. Ale prosím ťa. Nie. Ježiš. Omylo som to poslal tvojej mame. No, aspoň má pocit, že sa zaujímam. A nie je tam nič sprosté. A s ktorými kolegami si bol? Za všetkými. Napríklad. Tak Rudo, Oto, Vlado. A s dievčatami z recepcie? Tak tie tiež, no. Tak kto ti teraz píše? Jedna baba. Poznáme sa už dlhšie. Tá z recepcie? Nie, z práce. Tvoja mama. Ľúbim ťa.